Budeme čítať zo Šrimad Bhagavatamu, 3. spev, 27. kapitola, 17. verš. Preklad a význam od Boskom Jocu Šilu Prahupadu Šila Prahupad Kidža. Šri Devahuti sa spýtala, môj milý Brahmana, uvoľni niekedy hmotná príroda duchovnú dušu? Nakoľko sú k sebe navzájom väčšine priťahované, ako sa od seba môžu oddeliť význam? Kapila Devova matka Devahuti tu kladie svoju prvú otázku. Aj keď chápeme, že duša a hmota sa od seba líšia, ich skutočné odlúčenie nie je možné, či už z hľadiska filozofickej špekulácie alebo správneho pochopenia. Duša je okrajová energia najvyššieho pána a hmota je jeho vonkajšia energia. Tieto dve večné energie sa nejakým spôsobom spojili a nakoľko je tak obťažné ich od seba oddeliť, ako sa môže teda individuálna duša oslobodiť? Z praktickej skúsenosti vieme, že keď je duša oddelená od tela, existencia tela zaniká. A keď je telo oddelené od duše, prestávame vnímať existenciu duše. Život môžeme pozorovať, pokiaľ sú telo a duša pohromade, ale keď sa od seba oddelia, telo ani duša svoju existenciu neprejavujú. Tuto otázku, ktorú Devahuti položila Kapila Devovi, si viac menej vynucuje vojdistická filozofia. Vojdisti hovoria, že vedomie je výsledkom kombinácie hmoty a akmile sa stratí, kombinácia hmoty sa rozpadne a nakoniec nezbude nič, neostane nič, než prázdnota. V slovníku majavackej filozofie sa táto neprítomnosť vedomia označuje slovom nirvána. Devahuti ruváča purušam prakriti brahmanna vimunčati karhičit anionia pášraja vatvača anionia pášraja tvača anitya tvad anio prabho. Šri Devahuti sa opýtala, môj milý brahmana, uvoľni niekedy hmotná príroda duchovnú dušu? Aj keď sa k sebe navzájom väčšine priťahujú, ako sa od seba môžu oddeliť? Nama Om Vishnu Padme Krishna Krishna Tadaya Shri Mate Bhakti Vedanta Swami Nama Om Vishnu Padme Krishna Krishna Tadaya Bhakti Vedanta Swami Nama Om Vishnu Padme Krishna Krishna Tadaya Bhakti Vedanta Swami Nama Om Vishnu Padme Krishna Krishna Tadaya Bhakti Vedanta Swami Nama Om Vishnu Padme Krishna Krishna Tadaya Matka Kapila Deva, ja ešte najskôr, ja som tu prvýkrát vôbec v živote, tak chcem vám pekne poďakovať za pozvanie a ja vás veľa poznám aj osobne, ale s mnohými som sa nevidel, ako tak vás veľmi rád vidím. A som veľmi rád, že ako človek, ktorý bežný človek nachádza útočisko v takom starom, múdrom strome v jeho tieni, tak aj ja môžem nájsť útočisko medzi staršími oddanými, ktorí sú v tejto miestnosti a verím tomu, že mi budú oporou, pretože som ešte neprednášal medzi nimi, možno, že prvýkrát je to. Takže toľko k tomu, na úvod, poďme sa pustiť do nektáru Šrimad Bhagavatamu. Devahuti, vieme všetci, je matkou Kapila Devu a ona speje k dokonalosti pomaličky. Ale isto, svojimi otázkami, ako radar osvecuje veľmi presné a trefné body seberealizácie, ktoré vlastne kladie v prospech nás, živých bytostí. A tu sa konkrétne pojednáva vlastne o tom, že telo a duša, Šrila Prabhupada to veľmi pekne tuto poňal, tú myšlienku, je tak spojené, ako keď zmiešame napríklad olej s vodou, tak vidíme tie škvrny tam toho oleja, ale jeden by povedal, že vlastne to je jedna zmes, ale v skutočnosti sa jedná o dve substancie, ktoré sa veľmi ťažko môžu spojiť. Nie som vedec, neviem, ako je to s tými molekulami, ale myslím si, že oni sa asi možno nespoja úplne tieto častice, tieto dve substancie. Ale čo viem, tak viem to na základe písiem a Šrila Prabhupada vysvetľuje v Bhagavad Gíte, že tak ako slnko a nebo vďaka svojej subtilnej povahe prichádzajú, tu, ktorí vlastne majú takúto povahu, tak s vecami, s ktorými prichádzajú do styku, oni sa nemiesia, pretože majú tak subtilnú povahu. A osoba, ktorá pochopí túto vec týmto spôsobom, dokáže chápať aj rozdielnosť tiel a ich totožnosť. Čo je vlastne poznanie, my to poznáme pod názvom Ačintia Beda Beda Tatva. A vieme, že keď sa takýmto spôsobom budeme dokázať
budeme schopní dokázať dívať na džívy alebo na bytosti v tomto hmotnom svete, my budeme podľa šastier, sa tomu hovorí, budeme vedieť schopní pochopiť Brahman. Povaha Brahmanu je, že je večný, mimo dualit, mimo troch kvalit hmotnej prírody a je plný poznania a je plný šťastia. To je poznanie o Brahmane, ktorý máme z písia. Tu sa vlastne Šila Prabhupád aj zmienil o tom, ako funguje voidistická filozofia. A vieme, že monisti, voidisti a majavádini, to je v skutočnosti troška, nejak sa to líši, toto pochopenie o absolútnej pravde. Ale v skutočnosti je to isté. Dospieť k oslobodeniu, nejakému vytrženiu, nazýva sa to túto slovom nirvána v tomto význame. Ale pojednáva sa v skutočnosti o tom, ako sa dostať do bodu oslobodenia a byť nejakým spôsobom buď spokojný, alebo splínuť s nejakou spokojnosťou, s prázdnotou, s nejakým takým uvedomením sa, že sme už šťastní a nič nás nebolí. Odany idú ešte ďalej. Odany idú za oslobodenie. Ja si myslím, že každý tu máme skúsenosť, práve určite, keď rozdáva knihy, ako šastrovanú, ešte stále to funguje. Funguje. Dobre. U nás to funguje po mene, ale ja to nejak to tiež bude určite fungovať ešte. My máme skúsenosť v tomto svete, že keď nás niečo bolí a prichádza utrpenie zvonku od ľudí, od Adiatmika, Adidaivika, Adibaltika, od rôznych iných živých bytostí a tak ďalej, tak nechceme, aby to dlho trvalo. Chceme proste dospieť k oslobodeniu. Chceme, aby to prestalo. A to je aj v danej službe. Niekto hádame sa s niekým. Možno je to aj pre dobrú vec. Je to pre potešenie Šilu Prabhupádu. Ale bohužiaľ, tá podmienenosť v nás spôsobí, že tá hádka niekedy trvá. A tie emócie spôsobia, že tá emočná záťaž bude trvať možno, že ešte pár dní potom. A my chceme dospieť k oslobodeniu. A to, čo je vlastne u Odaného takým pokladom toho poznania je, že za tým oslobodením existuje niečo, čo je oveľa príťažlivejšie, trvácnejšie a má to väčší vplyv na nás ako nejaká emócia zbavenia sa nejakého pocitu ťažoby. Pretože to, čo to vlastne je, to je náklonosť k najvyššej podstate milovania niekoho, kto je obklopený tou najvyššou láskou, najvyššou emóciou. A my, keď na toto zameriame naše city a našu povahu osobnosti, tak my nebudeme už nejakým spôsobom bažiť po tom oslobodení. Ja si pamätám, ešte keď som nebol odaný, ja som mal vzťah, mal som 10 rokov a to dievča, s ktorým som žil, vlastne, keď si spomínam, ak som, ja neviem, ak sa to povie tak, akože, ja to tak slengovo, že balil, ale nejak sa to povie, nahováral, ešte pred tými 10 rokmi, až akáto to už je 30 rokov dozadu. Ja som mal také motyle v bruchu, to si pamätám. Bol som nervózny a bol som z toho taký, že nejedol som. Doma som nerobil povinnosti, vždycky boli na mňa nahnevaní rodičia, lebo bol neporiadok. Proste ja som si nerobil doma, čo mal úlohy, neboli moc v poriadku. Ale ma to vôbec nerozrušovalo. Ja som bol zamilovaný, tomu sa hovorí. A vôbec mi to nevadilo, lebo som vedel, že ten prospech v škole doženiem, tie riady proste niekedy doma umiem, mám inteligenciu, dokážem niečo aj vysvetliť a zahaliť nejakou mojou pravdou a presvedčiť ostatných, že je to správne. A proste bol som v kľude, pretože som niekoho mal veľmi rád. A na základe tejto emócie som dokázal eliminovať hociaké utrpenie, z ktorého som chcel byť oslobodený. V danej službe som pochopil, že tento princíp sa dá veľmi jasne, ale aj veľmi logicky nasmerovať na najvyššieho pána, na oddaných. A ja už potom, neznamená, že nebudem mať problémy, ale tie problémy budem ľahšie zvládať. My s týmto telom totižto nemáme spoločné nič, iba to, že musíme v ňom existovať a naplniť si ten svoj osud alebo tú svoju karmu, ktorú sme si naplánovali.
Ale činnosti tohto tela v skutočnosti nepodliehajú, nie sú dielom tej džívy v tom tele. Činnosti tohto tela sú dielom troch kvalit hmotnej prírody. Neskôr vo významoch v tomto pojednávaní Šri Devahuty rozhovoru s Kapilom bude Šila Prabhupada vysvetľovať, ak Šridhara s vami vysvetľuje, že živá bytosť, ona nemá s touto hmotou nič spoločné do bodu, kým na ňu nezačnú pôsobiť tri kvality hmotnej prírody. Ja s touto podlahou vôbec nemám problém. Ja po nej môžem chodiť, môžem sa na tú podlahu pozerať, môžem sa aj dotýkať, vôbec mi to nevadí, ani ten, dokonca ani tá teplota tej podlahy, nič proste, nejak, aj keď by bola chladná, proste mi to nejako nevadí. Zdvihnem nohu, idem ďalej. Ja prichádzam do styku s nejakou hmotou, ale ja s ňou problém nemám. Čistý oddaný prichádza do styku s hmotou, on s ňou problém nemá. Pretože nerobí hriešne činnosti. Ale ja keď si začnem tú podlahu privlastňovať, začnú na mňa pôsobiť tri kvality hmotnej prírody. Poviem si, táto podlaha je istým spôsobom moja a zakážem tu nejakým spôsobom niekomu po nej chodiť. Potom prídu otázky, prečo to tak robím a budem musieť vysvetľovať. No a na základe týchto troch kvalít podmienenia potom budem vysvetľovať, prečo to tak je, prečo to tak má byť, možno si to podmiením nejakým písmom, čo už je ešte horšie, lebo sám seba klamem, že to tak je. A vďaka tomuto privlastňovaniu sa a pôsobeniu toho celej tej interakcie tých prvkov, ktoré vlastne aj subtilných, aj hrubohmotných, ktoré na mňa pôsobia v tej situácii, ja budem proste príjmať nejaké reakcie za to, že si niečo privlastňujem. A takto by sme mohli hovoriť o hocičom. Šila Prabhupada dáva veľmi pekný príklad s tým, že osoba, ešte to neznamená, že keď osoba príde do kontaktu s políciou, že už musí byť zatknutá. Polícia je nejaká substancia. Dáme tomu, že to je nejaká organizácia, ktorá pôsobí na základe nejakých zákonov a sú to vlastne subtilné veci, ktoré my musíme dodržiavať. Čiže je to hmota istým spôsobom. No a, ale my, keď príjeme na policajnú stanicu, my nemáme problém. Ešte nás nemusí zatknúť. My sa tam môžeme prísť iba pozrieť na tú budovu, po prípade za známym alebo niečo také. Ale ak my začneme robiť interagovať s troma kvalitami a začneme niečo vlastne robiť špatne, tak potom budeme zatknutí a máme problém aj s políciou. A vtedy vlastne v pôsobe tie tri kvality hmotnej prírody a my sa s tou hmotou stávame podmienení. A to je vlastne celá tá myšlienka, prečo máme problémy. No? Prečo sa v skutočnosti stávajú z nás osoby, ktoré sú máme osoby, ktoré majú problém interagovať s okolitým svetom. A niekedy to až tak ďaleko ide, že aj so samým sebou. Ja si pamätám, keď som rozdával na začiatku veľa kníh, na to bude musieť nájsť fakt odpoveď asi možno u samotného Kršnu, keď sa dostávam raz do duchovného sveta, že prečo mi to dovolil takto veľa kníh rozdávať, ja neviem. Ale v začiatku to bolo bolestivé. To nebolo, že super. Rozdával som fakt veľa, nebolo to hneď, ale neskôr, a ja som spíšnil, bol som taký, akože, no, ja som vedel, že to, čo hovorím a to, čo robím, že to proste, není to správne, ako jednám, ale v tej chvíli som si to neuvedomoval. Ale neskôr som si to uvedomil. Som počul svoj hlas nahratý, videl som sa, ako sa tvárim, a nejakým spôsobom som nemohol vydržať ani sám so samým sebou. A to boli vplyv tej pýchy a toho výsledku, ktorý ja som dosahoval. Že takto pôsobia vlastne kvality, ktoré kvality prírody na nás a my sa stávame podmenení týmito vecami. Ale ak som hovoril, tú vec, keď my pochopíme, že my s týmto telom nemáme nič spoločné, tak potom analyticky môžeme dospieť k veľmi pekným pochopeniam, že my nemusíme nejak brať, alebo respektíve brať, smútiť a zbytočne sa až radovať, keď sa niečo deje špatné, alebo sa nám niečo deje veľmi extatické, pretože to sa fakt týka toho tela. Telo je podľa písiem produktom hmoty pod dohľadom na duše. Tak toto je popísané v šástre.
takisto šastra uvádza Bhagavad Gita, ona hovorí, že tým pádom je nemožné, aby činnosti, ktoré sú vykonané v tomto tele boli dielom tej džívy, pretože sú výtvorom hmoty. To telo je výtvorom hmoty. Teda tie činnosti, ktoré sú vykonávané to telo, automaticky patria tomu telu. A tým trom kvalitám hmotnej prírody. Pekný verš o tom hovorí Prakrite, Griya Manani Kuna, Karmani Sarvašaha, Ahankara, Vimudhatma, Kartahami, Timaniate. Duša si myslí, že koná, ale v skutočnosti konajú tie tri kvality prírody. Dáme. Takže to je ten omyl, ku ktorému ona dochádza. A títo vojdisti, alebo ateisti, ateisti tak moc neskôr, tí majavadini a vojdisti, oni majú pochopenie, že je tu niečo vyššie, nie je tu niečo, čo ako je nad nami, ale oni sa s tým stotožňujú a oni sú tým vyšším. Tak otázka na nich je potom, ako sa chcú vyslobodiť z tej hmoty. Jediný, kto ich môže vyslobodiť, sú oni sami. A oni sú o tom presvedčení, že to tak je. Čiže sú podmienení a nemôžu sa z tejto hmoty nikdy vyslobodiť podľa šastry. A to je ich prekliatie, lebo tomu veria. No a ak som hovoril, my netužíme po tom oslobodení. Čistý odaný netuží po oslobodení, on chce ísť proste za tento bod oslobodenia a snaží sa vyvinúť tie vlastnosti, pomocou ktorých dokáže teda nasmerovať emóciu, láskyplný vzťah, milujúce vzťahy, priateľstva, manželstva, na tú duchovnú sféru, pomocou ktorých bude eliminovať hmotné utrpenie. Toto je jediná šanca, pomocou ktorej my nebudeme hmotne súžení. Keď my nasmerujeme tieto emócie na najvyššiu, tak som uvedol s tým príkladom na najvyššiu osobnosť božstva, s tým príkladom mojim. Ja som to tak pociťoval vtedy a toto určite prebieha aj na vyšších úrovniach. Matka dokonca vie položiť, je schopná položiť život za svoje dieťa. To je taká vlastnosť prirodzená matky. Hovoríme o matkách, ktoré majú prirodzený materský pud, lebo vidíme v tomto svete trápenia a svete nesvárov a hroznom mieste, že tie ženy niekedy dokážu sa dopúšťať aj veci, ktoré sú neslučiteľné s pochopením oddaných. Že tie deti istým spôsobom zanedbávajú hrozným spôsobom. Oddaný takýmto spôsobom nikdy nebude jednať. Kvôli tomu, že vyvíja v sebe nielen hmotnú náklonosť k tým hmotným potrebám toho dieťaťa, ale aj tú duchovnú priputanosť. Takže sa to zvyšuje. No a tá obeta sa stáva potom veľmi silná. Podľa Chaitanya Charitamrity my môžeme obetovať štyri prvky nášho vlastníctva, ktoré máme. A mali by sme ich obetovať podľa Chaitanya Charitamrity pre prospech ľudstva. To sú slova, inteligencia, peniaze a nakoniec náš život. Na Sankirtane veľakrát som to videl priamo v prenose. To je tak, keď prídete za tými ľuďmi, tak keď chcete, aby oni obetovali niečo, tak chcete to minimum, aby stratili aspoň s vami kúsok reči, kúsok toho slova, váča, slovo. Tak oni majú problém, proste povedia, nemám čas. To je ich prekliatie, no, že nemajú čas. Pritom ho majú, ale oni sa to nejak si to vsugerovali, oklamali sa, že nebudú sa baviť proste v ten okamih s nikým, len so sami sebou a s tými myšlienkami, ktoré momentálne majú na prácu alebo na rodinu, tak nemajú čas na nič iné. Tak ani slovo nemôžu obetovať v tej chvíli. No, keď už niekým stratíte slovo, tak idete ďalej. Chcete, aby obetoval svoju inteligenciu, tak sa s ním začnete baviť o Krišnovi. A už vidíte, že už je to na hranici a už sa zase ideme rozlúčiť. Už nemajú čas. Už ani tú inteligenciu nechcú obetovať. A čo je zaujímavé, tak tie peniaze sú nad inteligenciou. Tú inteligenciu ešte sú schopní obetovať. Tie slova ešte sú schopní obetovať. Ale požiadajte ich o peniaze. To už obetovať je veľmi, veľmi ošemetná záležitosť. No keby sme mali povedať, že tak poďte s nami do chrámu, obetujte život, tak to už sme úplne skončili v tej chvíli. Čiže ja si vážim od toho momentu, keď to tak analyticky otočím, že to slovo bolo prvé, ja si odtedy vážim, aj keď s niekým stratím slovo. Pretože ten človek obetoval so mnou slovo, on urobil pokrok. On si nezobere knihu, on neobetuje nejakú inteligenciu, to božne peniaze.
ale stratil so Šrilom Prabhupádom a s Kršnom prostredníctvom poštára, ktorý sa volá Švara Chandra Das, pár slov a ja som šťastný. Pretože on urobil pokrok. A mne to stačí. A ja môžem zaspať v ten deň, že aj keď som nerozdal ani jednu knihu, tak aspoň niekto obetoval zo svojho života nejaké slovo. A Chaitanya Charitamrita sa to hovorí, že keď niekto obetuje aspoň niečo z tohto, tak bude pripútaný k láske k Bohu. Či to bude za rok, za ďalší život, to je otázka, ale ten pokrok začal. To už čo povedať potom, keď si taký človek zoberie knihu a ešte za ňu zaplatí. Ja myslím, že tam, to je ale moja domnienka, iba ja myslím, že tam je ľudské zrodenie zaručené. To je ale moja domnienka. Možno mi to niekto potvrdí neskôr. Ak som spomínal tie vlastnosti, v Bhagavad Gita sa popisuje súbor 20 vlastností v 13. kapitole. Je to 8. až 12. verš. Ja ich neviem všetky, je tam 20 vypísaných. Pokora, zdržanlivosť, nenásilie, čistotnosť a tak ďalej, tak ďalej. A je tam jedna vlastnosť, ktorá je tak v strede napísaná. A Šrila Prabhupáda v tom význame vysvetľuje, že ona je najdôležitejšia zo všetkých. Ináč to je tiež zaujímavé, že to poznanie, ale to, čo je najdôležitejšie z toho poznania, je vždy v strede. Ako aj v Bhagavad Gita, to najtanejšie poznanie schované v strede. Tak aj v tom význame, v tom verši, tak tá jedna vlastnosť, ktorá je najdôležitejšia z tých všetkých, je v strede tých vlastností. Šrila Prabhupáda do nej hovorí, že keď my ho nebudeme rozvíjať, my nedosiahneme tých 19 ostatných vlastností. Ale keď ju budeme rozvíjať, tak dosiahneme všetky tie vlastnosti. A teda opačne, keď budeme rozvíjať všetky tie vlastnosti, tak nedosiahneme tú jednu. Ale keď budeme tú jednu rozvíjať, tak dosiahneme všetky. A tá jedna z tých všetkých, hej, pokora, tolerantnosť, nenasilie a tak ďalej, čistotnosť, tak tá jedna sa volá, že čistá oddanosť, rídza oddanosť najvyššiemu pánovi. Toto stačí rozvíjať a tam je schované vlastne všetko. A tie vlastnosti sú fakt dôležité pre jednu vec, že opäť moje realizácie. Ja keď som na ten Sankirtan chodil takým spôsobom, že som išiel iba rozdať tie knihy, išiel som sa tam iba vyťahovať, proste, že zase rozdám veľa, že sa mi to podarí. Tak keď sa pozriem na tie vlastnosti z tej Bhagavad Gita, tak nenájdem tam ani jednu, ktorá by sa vlastne dala prirovnať k tomu, akú som vtedy náladu. A preto som musel trpeť jedného dňa, nemohol som s tým byť spokojný, že sa aj vlastne ukázalo a stalo, že som nebol z toho šťastný, pretože ja som sa nevedel radovať z tých výsledkov. Bol som iba nejaký, ako keď vidíte tých gyány, ktorí sú proste takí, že sa s vami moc nevyprávajú, lebo oni vedia. Tak som si nejak pripadal. A prečo je tie vlastnosti dôležité rozvíjať, že keď človek pochopí tie vlastnosti správne, čo je tá pokora, čo je tá skromnosť, čo je to nenásilie, tak pomocou týchto vlastností my môžeme správne vedieť pristupovať k subtilnej povahe toho daného. A pomôžeme sa veľmi dobre správať, etiketa, vzťahy. Môžeme veľmi dobre vyvíjať vlastnosti pomocou správneho pochopenia, čo je to skromnosť. Keď to nebudeme vedieť, nepochopíme to pomocou životných skúšok, životných pádov a vstávaní, čo to tá skromnosť naozaj je, tak my si budeme iba myslieť, čo to za skromnosť je. Lebo my môžeme mať nejaké poznanie, čo to skromnosť je, ale to sa nemusí slučovať naozaj s tým právnym významom skromnosti. V tom význame je popísané, čo je nenásilie, čo je skromnosť. Krok po kroku, odstavec po odstavci. A z toho by sme mali vedieť vychádzať, asi ako teda skromnosť v skutočnosti vyzerá. V živote by ma nenapadlo, že nenásilie môže znamenať to, že nebudem dávať poznanie druhým. Že toto, keď nebudem robiť, tak je to v skutočnosti násilie. Že ja pácham násilie na tých živých bytostiach, keď im nedávam poznanie. Čiže ma to v živote nenapadlo, že toto môže byť, keď to budem robiť, že to je vlastne nenásilie, lebo som nenásilný, hej. Nenehávam ich v tamase, nenehávam ich v nevedomosti. Dávam im poznanie. Som k ním zhovievavý a nenásilný. Čiže zrazu som sa to zvedel o nenásilí niečo nové. A tak by som mohol ísť aj o pokore ďalej a ďalej. O skromnosti. Správnym spôsobom, keď vieme niekoho mať rád, prežívame vnútorné motýle v bruchu. Ak ja
Ale to boli hmotné veci, ale funguje to. Proste som bol šťastne, asi som našiel nejakú osobu, ktorá bola karmicky mne blízka, mala podobné vlastnosti a ja som prežíval nejaké vytrženie srdce kože a tak ďalej. A čo potom povedať o duchovných extázach? To ako vyzerá. Ja si pamätám, keď som videl môjho duchovného učiteľa prvýkrát v živote. Dovtedy som myslel, že budem uctievať jeho svetosť Kanabakananda Maharaja. Som bol takto rozhodnutý a zbadal som môjho duchovného učiteľa, jeho svetosť Bhaktivarbha Maharaja. No, ja som asi prežil nejakú extázu. Ja som sa musel posadiť, ja som mal proste chlpy mi stáli. Mňa aj šíka mi asi stále vtedy, ja neviem. Ale prišlo. Ja... Nitaj Goran, taký čo je. Čo potom povedať o duchovnej extáze? Keď my budeme správne vyvíjať tieto vlastnosti a budeme mať veľmi pekné vzťahy. Potom budeme veľmi silní v tom, ako budeme eliminovať hmotné problémy. Preto sa Devahuti dotazuje kapela Devu na tieto veci, aby my sme toto všetko pochopili. A nielen tento dialog je vlastne tomu príkladom, ale napríklad, keď spomeniem Narada Muniho, to je expert nad expertov, ako dokáže, jak taký sonar, radar, vyhľadať v konkrétnej situácii, čo je dôležité a potom nasvietiť na to ako laser a zameriavať sa na to otázkami. A to je pre náš prospech všetko. Ešte predtým, ako bola spísaný Bhagavatam, možno bude vedieť pravdu, alebo Gadadhar pravdu, alebo tým, alebo dáva, že či to bolo predtým, alebo potom, ja neviem, keď sa stretol s Vyasadevom, či to bolo potom, alebo predtým, keď to spísali, išiel za Brahmom. A on sa pýtal, ako ja budem veľmi pekne vedieť v Kaliuge urobiť duchovný pokrok a nebyť priputaný k tejto Kaliuge. A Brahmam bol tak potešený tou otázkou, pretože opäť zasvietil na jeden bod, ktorý je veľmi dôležitý a začal hovoriť strašne veľa. A z tohto rozprávania vznikla Kali Sandara Upanishada. Jedna z veľmi dôležitých Upanishad, ktorú vlastne Dani poznajú prostredníctvom jeho svetosti Suhodra Maharaja, ktorý o tom dával aj seminár. No a Kali znamená tento vek, Santa, to sú vlastne sveté bytosti Dani, a Antara znamená ten, kto prepláva. Čiže táto Kali Sandara Upanishada znamená vlastne, je to v podstate poznanie o tom, ako svetci, tí, ktorí sú svetí v tomto veku Kali, budú schopní prekonať tento oceán. A v tomto diele sa popisuje, aj Šila Prabhupada sa na to odvoláva vo svojich významoch, že sem vlastne prichádza do tohto veku Kali Hare Krishna mantra, a ona prichádza vlastne z tejto Kali Sandara Upanishady, kde sa o nej popisuje, že táto namajagia, toto spievanie svätého mena v tejto dobe temna, veku Kali, bude jediným spôsobom, pomocou ktorým budeme schopní prekonať tento vek. A tam je tá mantra napísaná opačne. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, potom Hare Krishna. A pýtali sa nejaký ako... aj Chaitanya Mahaprabhuha, ale ešte aj po tej dobe sa pýtali nejaký inteligentný otázku, že prečo to tak my spievame naopak, keď v skutočnosti tam je to inak. No a na to bola jediná odpoveď, Suhodra Maharaja hovoril, že keď máte raz výsledok 5, ktorý dosiahnete aj spôsobom 3 plus 2, ale aj 4 plus 1, tak aký je v tom rozdiel? Na toto existuje jediná takáto odpoveď. A keď sa na to pýtali Chaitanya Mahaprabhu a Mayavadini, jak je možné, že ty kážeš proste túto mantru ostatným živým bytostiam, keď to je proste iba pre sväté osoby a pre kvalifikované osoby. A on im povedal, ja spievam tú mantru opačne. To nie je tá mantra. Oni na to hneď zabudli, dobre, tak s tým súhlasili.